Keterem. Keterem? Keterem. Kata, katamaran. Nie, Ket, nie je to katamaran, je to keterem. Čo je keterem? Stríkol Lubo, nemal moje číslo, tak mu volám. Dobrý deň. Ja idem z Bratislavy do Košice a nesiem ten keterem ako zásielka. Ja by som nič neobjednal keterem. Čo je keterem? Ha, neviem, čo keterem. Takýto dlhý, meter 25. Na 25, na 25, taký kvádriš. Hranol. Hranol. A k, mene, to nesiete na moje meno? Lubo, nie, to je tu na firma, Lubogaz, ten to je, čo je vaše firma. Aha, aha, tak sa spýtam sekretárky, tak obvolal všetkých toto. Treba aj niečo platiť, jasné, 365 eur. No to sme si my neobjednali, ketere. No tak ja vrátim, no nevráťte sa, možno, že to potrebujeme do nejakého auta. Tak sme sa dotrepali s mojou polovičkou až do Košic, k jednému obchodnému centru na parkovisku, kde sme ho teda vyzvali, aby prišiel s veľkým, s veľkým autom, lebo to je veľké. Tak prišiel a stretol nás tam. Stretne sa s rodinou, stríko. jej čo tu robíte? Nič, my sme došli sem, ideme do, nakupovať. A ty čo tu robíš? Čakám na keterem. <laughs>